Hospodársku krízu pociťujú už aj zvieratá. Niektoré útulky hlásia, že pribúda nechcených psov, ale aj mačiek. Poklesol údajne takisto aj záujem o adopcie zvierat. Takže tento psík sa volá u nás Jojo, má asi okolo roku, je milý, prítulný. Hospodárska kríza zasiahla teda už aj zvierací svet. Útulky sú plné a vyhodených zvierat stále pribúda. Ľudia prinesú psíčkov tým, že ich našli na ulici a koľkokrát sú to ich vlastné zvieratka. Tvária sa, že ich vôbec nepoznajú a myslím, že to je aj tým, že vlastne je tá hospodárska kríza a ľudia ich nemajú čím krmiť. Ľudia rozmýšľajú nad finančnou situáciou v rodine, beztrestne vyhadzujú psíkov na ulicu. Nevieme, pokiaľ to budú tie útulky zvládať. V mnohých útulkoch nájdete aj mnoho inzerátov. Niektorí ľudia sa svojich štvornohých miláčikov rozhodnú darovať. Po výnimočných prípadoch príjmeme zvieratko aj od pôvodného majiteľa. Jeden pán si nemohol adoptovať psa kvôli tomu, že dostal výpoveď. Útulky teda hlásia aj pokles záujmu o zvieracie adopcie. Niekedy je tu psík aj pár mesiacov. Ja by som možno apelovala na ľudí, že aby sa nebali zobrať si aj zvieratko, ktoré už možno má aj 2-3 rôčky, pretože v podstate je to už dospelý, niekedy veľmi múdry jedinec. Pracovníci útulkov sú však napriek všetkému optimistickí a tvrdia, že táto kríza je len prechodným obdobím a že väčšina týchto odložených psíkov predsa len nájde svoj druhý domov. Peter Greguža, Darina Mikolášová, Televízia Markíza.